Ukážeme si, ako získať informácie ohľadom spotrebiteľskej ochrany a ako ju využiť, nakoľko seniori sú mnohokrát tou najlepšou korisťou pre rôznych predajcov. Napíšeme si do Google ochrana spotrebiteľa. Máme tu rôzne možnosti stránok o ochrane spotrebiteľa. Vyberieme si ochranu spotrebiteľa.sk. Dal by som do pozornosti dve ponuky. Poradíme vám a vaše práva. V ponuke Poradíme vám máme mailový kontakt a facebookový link, kde môžeme svoje podnety posielať. Ďalej tu máme ponuku Vaše práva, v ktorej sú vypísané základné práva medzi spotrebiteľom a predávajúcim, ako i ďalšie kľúčové zákony upravujúce práva spotrebiteľov. Naľavo máme ešte vypísané základné práva rozdelené do skupín, ako sú kúpne zmluvy, záruka a reklamácia, nákup cez internet, podomový predaj, odstúpenie od zmluvy. Ďalej si ukážeme, ako získať rôzne informácie ohľadom finančných rád. Do Google si napíšeme finančné rady. Vyberieme si napríklad túto stránku. Máme tu finančné rady a typy rozdelené do kategórií, ako sú bežné účty, hypotéky, spotrebné úvery, sporenie, investovanie, financie a dovolenka, internet banking. Ďalej napríklad ako ponuka bežné účty je ešte ďalšie rozvetvenie na ďalšie rady a typy. Vyberieme si podľa teda chute napríklad spoločný účet, šetrí peniaze aj čas. Nájdeme tu konkrétnu radu, či už pre partnerov alebo manželov, že spoločný účet im môže ušetriť peniaze za ujasnenie si určitých pravidiel jeho používania.